Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli milí farmári, milé farmárky, zahrajem si Farming Simulator 22 mapu Frontis. Teraz som to určite Frontis, pravda, kontrolujem sa, som to sklomil. Mne to píše hranica, tak vidíte, v jednej časti sme cez hranicu dokonca prešli na druhú stranu. Zaujímavá mapa, ideme predať oves. Tak za oves sme dostali 7155 eur. No, v skutočnosti fyzicky mi vám sa tento pozemok neoplatil kúpiť z toho dôvodu, že tak sám vidíte, pozemok bol drahší než zárobok. Škoda. Tu sa tu počuť aj policajtov, sanitku, neviem čo z toho. To je asi pri hranici, tak skôr tých policajtov. Dobre, už sme u nás doma. Tak, ja by som to skončil takto by som to skončil. Ďakujem, že ste pozerali moje videá. Ak sa vám ľúbilo z hry Farming Simulator 22 moje hranie, dajte like alebo odoberať. Ak ešte neodoberáte môj kanál, tak prosím, odoberať, ak chcete. Čaute.